26. februára patrila obradná sieň vo Vranove nad Topľou najmladším a najmenším občanom mesta a ich rodičom. Roztomilí Drobčekovia a ich mamičky, oteckovia, ale aj starí rodičia prijali totiž pozvanie primátora mesta na sympatické stretnutie s názvom Slávnostné uvítanie novonarodených detí do života. Je to tradičné a pravidelne sa opakujúce podujatie, prípravu a organizáciu, ktorého zabezpečuje Zbor pre občianske záležitosti. Slávnostný akt uvítania novonarodených detí do života otvoril svojím príhovorom primátor mesta Jan Ragan. Zablahoželal šťastným rodičom k nádhernému milníku v ich živote, akým narodenie vytúženého dieťatka nepochybne je. Podľa jeho slov je úloha rodiča poslanie a asi tá najdôležitejšia a najzodpovednejšia vec v živote. Každé dieťa ako náhle sa udrží na vlastných nohách, vydáva sa na cestu za poznaním a šťastím. Mamin úsmev a otcovo pohľadenie sú smerovky na tejto dlhej ceste a osobný príklad rodičov tým najlepším kompasom. Prítomným rodičom pripomenul, aby si užívali vzácne chvíle strávené so svojim dieťatkom, pretože ich nikdy nie je dosť a navzájom sa obdarúvali láskou, nehou a porozumením. Mesto Vranov sa podľa slov primátora stalo pre ich deti rodným mestom a domovom. Verí, že z nich vychovajú slušných ľudí, ktorí keď vyrastú, budú ozdobou svojho mesta a občanmi, na ktorých bude naše mesto hrdé. Súčasťou privítania malých občanov mesta je aj zapísanie sa rodičov do pamätnej knihy mesta. Pri osobnej gratulácii odovzdal primátor mesta rodičom detskú knižku ako upomienkový darček a mamičkám ako nositeľkám života kvet. Na toto slávnostné podujatie prišlo 27 detí so svojimi rodičmi aj starými rodičmi. Pozvaných ich bolo 45.